Julia sa narodila 17. apríla 1865 v Rakúsku. V Sankt-Poltene navštevovala kolégium anglických panien. Strednú školu absolvovala v Poľsku. Julia vstúpila do kláštora Uršulínok v roku 1886 a prijala rehoľné meno Uršula. V kláštore v Krakove prežila 21 rokov. Svojím postojom k sociálnym a morálnym ťažkostiam si získala priazeň mladých ľudí, ktorí za ňou prichádzali. Založila penzionát pre dievčatá a neskôr odišla do Petrohradu, kde založila dom Uršulínok. Pracovali v civile a v tajnosti. Po vypovedaní z Ruska dostala povolenie účinkovať vo Fínsku. Do fínštiny preložila katechizmus a katolícky spevník. V roku 1920 sa vrátila do Poľska a obnovila prerušenú činnosť Uršulínok v Krakove. Založila poľskú vetvu Uršulínok. Zomrela 29. mája 1939.